Vo videu ukážeme ovládanie zariadenia s populárnou mikrokontrolerovou vývojovou doskou Arduino pomocou mobilnej aplikácie pre operačný systém Android. Takže začneme jednoduchým zapojením. Budeme ovládať dve LED diody, čiže využijeme porty a 3 a 4, ktoré umožňujú aj PVM, čiže aj spojitú reguláciu, nielen zapínanie a vypínanie. No a aby mohla do skardino komunikovať s smartfónom potrebuje takýto Bluetooth modul, ktorý potrebujeme ho zasúvať do prepojovacej dosky, pretože využíva rovnaké komunikačné rozhranie ako na zavedenie programu do PC, takže ideme to postupne budovať zapojenie, čiže najskôr na prepojovacie pole privedieme plus 5V a zem. Následne sportov. 3 a 4 privedieme a, signál na zelenú a červenú ledku. Je to pripojené cez rezistory 330 Ω, pretože a, na výstupe na portoch je a, napätie 5 V. No a teraz a, zapojíme Bluetooth modul. Ten najskôr zasuniem tak, aby som ho mohol ľahko zasúvať a vysúvať. No a tu sú jeho vývody. Budem používať len VCC, čiže 5V zem a signály RX TX, čiže komunikačné signály transmit a read data. Takže mám zasunutú dosku, pripojím a najskôr 5V a zem, aby Bluetooth modul mohol byť napájaný. No a týmito bielými vodičmi signály RX a TX a pripájam to na kríž, čiže RX Arduino na TX Bluetooth modulu a naopak. Takže keby som chcel zaviesť program do dosky Arduino a mám tam Bluetooth modul, tak sa mi to nepodarí, pretože tie signály pre sériovú komunikáciu a pre Bluetooth. tento modul vlastne tiež využíva sériovú komunikáciu, tak sa bívajú. Takže pri zavádzaní programu potrebujem mať tento modul vysunutý. No a môžem to ladiť, keďže je to rovnaká sériová komunikácia cez rovnaké piny a cez monitor sériového hrania, ktorý je súčasťou Arduino IDE. Ako vidíte v programe, doska mi v sekundových intervaloch vysiela inkrementálnu hodnotu. No a ja môžem LED diody ovládať pomocou príkazu R. Vtedy prepínam stav červenej LEDky a, a príkazom G s parametrom môžem ovládať jas zelenej LED diody, čiže tu to uvidíte na screenshote. Takže s Arduinami v sekundových intervaloch cez sériovú komunikáciu chodia inkrementálne hodnoty. Mám to zabalené ako P, hodnota a plotík, aby sa ten parameter dal dobre potom rozlíšiť. Takže napríklad príkazom G70 a plotík sa tak nastavím jas na hodnotu zelenej diody na hodnotu 70. Pozrieme si program, takže diódy sú pripojené na porty 3 a 4. No implicitne nastavím stav HIGH, čiže diódy budú svietiť. No a hodnotu ja sú nastavím zhruba na polovičku, na 128, keďže je to v intervale 0 až 255. Mám tu ďalšie parametre pre sériovú komunikáciu a taktiež parametre pre časovač. Budem o, využívať hodnotu o, Funkciu, ktorá mi dáva milisekundy. No a idem e, inicializovať sériovú komunikáciu, nastavím to na 9600 bodov, aby bola rýchlosť rovnaká aj pre Bluetooth modul. Ten program je úplne identický, takže v e, inicializačnej procedúre setup nastavím obidve diódy. No a v hlavnej e, slučke vlastne skúmam, ak mi prišiel znak zo sériového portu, je jedno či zo sériovej komunikácie alebo z Bluetooth tak ho uložím do premenej CC. No a teraz idem skúmať, že ak je to znak, ak je to C, tak prepnem stav červenej letky, ak je to dajme tomu z, tak zapnem, dajme tomu zelenú letku. No a príkazom G budem ovládať jaz zelenej led diódy. Uh, myslím, že som potom tieto príkazy menil, aby som to mal v Android uh, aplikácii rovnaké, lebo aplikácia je jedno, že aký mikrokontroler je na druhej strane, takže mám spoločnú aplikáciu aj pre SP32. No a tu je vlastne uh, v podstate každú sekundu... Uh, aby som nepoužil príkaz delay, kde procesor stojí, tak vlastne každú sekundu posielam hodnotu P, inkrementálne počítadlo a za tým je znak plotika. Takže to je vlastne celý program. Ako som už spomínal, program je rovnaký bez ohľadu na to, či používam sériovú komunikáciu alebo komunikáciu cez Bluetooth, pretože Bluetooth modul využíva rovnaké signály RX a TX. No a Mám nastavenú prenosovú rýchlosť 9600 bodov, pretože v seriáli a teda v termináli portu si to nastavím no a Bluetooth modul práve vyžaduje takúto hodnotu. Takže keď to mám takto odladené, tak môžem v podstate zasunúť Bluetooth modul príjem sa mi nebije, takže môžem zároveň sledovať aj na monitore sériového portu komunikáciu. No a použijem zatiaľ hotovú aplikáciu Serial a Bluetooth terminál. Najskôr potrebujem ale spárovať zariadenie so smartfónom, zariadenie sa mi tam javí ako HC05, takže mám to spárované. No a teraz sa spustím aplikáciu Serial Bluetooth Terminál. Mám tu zozname so zariadenie HC05, takže vyberem si toto zariadenie. No a vidíte, že mi to funguje úplne rovnako, ako mi to fungovalo keď som to mal pripojené cez monitor seriového portu vo vývojovom prostredí, takže môžem zadať nejaký povel, dajme tomu R alebo C. Ja som tam potom tie kódy povelov menil, takže môžem ovládať červenú a, a zelenú LED diódu. No a zelenú LED diódu ovládam pomocou parametra, čiže keď tam dám 20 a plôtik, tak sa mi nastaví a, pomerne malý jas. Vidíte, že tá dióda a, pohasla. Takže takto môžem ovládať, a, v podstate čokoľvek, nejaké CSRL alebo polovodičové spínané prvky, rôzne zariadenia. No a mám tu aj Android aplikáciu, jej vývoj ukážem v samostatnom videu, aj v tejto aplikácii tiež pripojím sa k zariadeniu, som pripojený, no a mám tu vlastne tlačidlá na ovládanie červenej a zelenej letky. Tá aplikácia v podstate robí to, že mi posiela povely v takom tvare, ako im Arduino rozumie, čiže buď jednoznakové povely na zapnutie, vypnutie alebo povely s parametrom. Ešte ukážem, že ak mám pripojenú jednu aplikáciu k Bluetooth rozhraniu, napríklad túto moju vlastnú Bluetooth ovládanie. Nechám ju spustenú a spustím ten... Seriál bol tu terminál a chcem sa pripojiť k zariadeniu, ktoré už komunikuje s inou aplikáciou z HC05, tak sa mi to nepodarí. Vidíte, že tam mi to stále čaká, takže túto aplikáciu... Zastavím, preruším a skúsim sa znova napárovať. Takže teraz sa mi to už podarí a bude to fungovať. Takže ako som už spomínal v ďalšom videu, ukážem, ako vytvoriť aplikáciu pre Android.